Ako sa spieva v jednej krásnej slovenskej piesni, najkrajšia hviezdička z celého nebíčka je tvoja mamička. Nájdeš si lásku i kamaráta, nikto ti nedá, čo tvoja mama. Rovnako to cíti aj mestská časť Bratislava Dúbravka. Práve preto sa v Dúbravke konal slávnostný program na počesť mám. Chcem vás poďakovať ešte raz za všetko, čo pre nás robíte. A nech vám deti robia ešte ďalších veľa x rokov. Radosť, my sa nehrdé. Ďakujem pekne. Veselý a láskyplný program pre všetky dúbravské mamičky si v spolupráci so svojimi učiteľmi a pedagógmi pripravili ako inak detičky. V Dome kultúry sa 13. mája o 16. hodine zhasli svetlá, rozsvietilo sa javisko a na ňom sa skoro celú hodinu spievalo, tancovalo i recitovalo, najmä mamičkám pre radosť. Toto nie je smetie, to sa popod vaše nohy živé dieťa pletie. Nestúpte mu na hlavu, málo by ju bolavu. Vyrastol raz jeden dom, otco s mamou býval v ňom. Obaja sa radi mali, dlho sami nezostali. Raz a dva tu boli deti, slniečko aj na ne svieti. Už to nie je novina, je to veľká rodina. Tancuj, tancuj, vykrútaj, vykrútaj, len.
mamičku, doma varí kávičku. Izbu riadi, perie šaty, ja mám mamu poklad zlatý. Super. A čo by si zaželala svojej maminke? Povedz mi. Maminka je moja drahá, vždy ju budem poslúchať. Super. A básničku? Lúbim kvety, lúbim vtáčky, každú hračku maličku, no najradšej zo všetkého lúbim svoju mamičku. Mamičky majú sviatok dnes, zakvitol kvetmi celý les. Sneženky biele natrhám, tebe ich mamka sviatku dám. Tak a ešte, čo by si zablahoželal mamičke a všetkým mamičkám, hlavne tej svojej? Že bude mamičku poslúchať na veky. Detičky vytvorili svojim mamičkám na tvári úsmev a radosť. Snažme sa všetci vytvárať svojim mamám čo najviac pekných chvíľ. To je to najkrajšie, čo im môžeme dať. A nie len na Deň matiek. Pre Dúbravskú televíziu Natália Kajzerová.